ľudia, moje meno je Martin a ja vás vítam pri novom videu. Dneska to bude špeciálne video a máme tu prvý diel z NHL 16. OK, takže meno, ako môžete vidieť, dal som si Martin Šišák, baby name Martin, 88 budeme číslo, ešte si dáme Slovakia. Počkajte. OK ľudia, ako môžete vidieť, tak hráme doma, dal som sa za Los Angeles a myslím si, že môžeme ísť na to. Ako môžete vidieť, tu je, dal som si meno Martin Šišák a číslo 88. Zápas nám práve začal, bohužiaľ sme prehrali boli, ale nie sme ich aj získali puk. Lučič, tak to teraz neviem, keď to brankárovi prepadlo, Dillon, Hertl. Chcel to prihrať na druhú stranu, ale nakoniec naši obrancovia to chytili a krásny zákrok brankára San Jose. OK, takže bohužiaľ potrebuje tu protiútok, ale Green mu to zachytil. Ale pozor, ešte tam bol zmetky v obrane a nakoniec to dobre dopadlo všetko. Pozor, ešte a je to bohužiaľ gól. Prehrávame 1-0 proti San Jose. Ale ešte by sme to mali troška skrášliť. Pozor, lebo strela! Škoda. Clifford, Brown. Dobre to myslela nakoniec. Pozor, ešte Clifford chcel nahrať na Browna, ale neprešlo to tam. A pozor, je tu protiútok. Dobre, mecné, ale ešte není koniec, jak môžete vidieť. No tak už je. Clifford nahráva na Zikova a Burns mu to chytil. Ward chcel to nahrať na druhú modrú čiaru, ale nakoniec sa mu to nepodarilo. Mohli by sme ísť, no tak nakoniec nepôjdeme. A je to gól! San Jose Los Angeles 1-1 po parádnej, ale že parádnej souhre. Tuto gól dáva Nick Shore. Jak tuto môžete vidieť, krásne. Brankár nemal šancu. Pozor, tuto ešte. OK. A škoda, že to nahrával po mantineli. Aspoň mohol dať prúčiu, ale čo sa dá robiť? Pozor, ale Kempe mu to zachytil. Sabourin chcel nahrať späť na Kempa, ale keď sa mu to nepodarilo. Emanuelson tesne vedľa brány. Ehrhoff, Kempe vyváža puk. A je to gól! Tak som si myslel, že to nebude gól, lebo hráči Los Angeles sa tam dvaja troška povadili. Som myslel, že hráči San Jose to dokážu ukryť. Tam Peterson dáva takýto gól, pozrite sa. Brankár si tiež asi myslel, že z tohto nič nebude, ale nakoniec ho hráči Los Angeles prekvapili. Dámy a páni, pozor, lebo ešte není koniec. Ale nakoniec z toho nič nebolo, pozor. Tu môžete. Ehrhoff neurob nič také dobré. Carter, Pearson. Nahráva späť na Cartera. Carter strieľa, ale brankár San Jose mu to chytil. Pozor, tu je protiútok. San Jose. On nakoniec San Jose išiel striedať a nikto tam nebol, takže to bol tam sám. Clifford strieľa a brankár mu to chytil, bohužiaľ. A ešte jedna strieľa, je to gól! Levis dáva gól na 3-1, takže zaskočili sme San Jose. Toto môžete vidieť, boli vyhraté. Najprv strieľal, teraz neviem, kto to strieľal, iba do obrancu San Jose a Levis už nemal ťažkú pozíciu, už to tam iba doklepol za
brankára. Takže vedieme 3-1. Pozrite, ešte strela! Škoda. Ziko nahráva na... je to gól! 4-1. A myslím si, že brankár San Jose tam už dlho nebude a pôjde na stridačku si oddychnúť. Zastúpi ho náhradný brankár. Ale tak to už predbiehame, ale tuto si môžeme vychutnať gól na 4-1. Brankár Grosenický nemal šancu túto strelu chytiť. OK, máme za sebou prvú tretinu a ideme na druhú. Pozor, lebo ešte je tu útok. Pozor, San Jose, dobre, našťastie, ale ešte není koniec. Pozor. Toto bolo tesné. Máme tu útok a škoda, že to nevyšlo. A pozor, ešte Levis chytá Brown. Aj do superových nôh. Pozor ešte, není koniec. Ešte, dobre, tak nakoniec som to nahral takto. Levis ide a jak som si všimol, tak Gaborík ani Kopitar v dnešnom zápase nenastúpili, asi dostali voľno, alebo neviem. Proste nenastúpili. Škoda, to bola dobrá strela. Škoda toho, že sme nedali z tejto strely gól. Lebo ešte už sa nám nepodarilo zachytiť puk. Pozor, lebo toto ešte... Dobre, Eirov to nakoniec zachytil, dobre. Sabourin vyváža puk. Sabourin nahráva na Douda, škoda. Pozor, ešte to nemá brankár v moci. Škoda, ale ešte není koniec. Lučič. Toto bola veľká škoda. A pozor, lebo Hertl. Iba mimo brány. A je puk vonku. Poď, Lučič ide. Toto bola škoda ešte. Tak toto bola veľká škoda, že toto neskončilo gólom. Brankár si už lahol, lebo nemal to pod kontrolou. Jak ste mohli vidieť, toto bolo veľmi tesné. Bohužiaľ sme dostali gól na 4-2. Ale nevadí, vyhrávame ešte o 2 góly. Jeremy Langlois dáva gól na Brigham Carter. To môžete vidieť, že som sa proste zle postavil do tej brány. Mal som tam dať betón, len som neskoro zareagoval. Škoda. Meš, tak toto sa mu táto strela nevydarila a máme tu koniec druhej tretiny, ktorej vyhrávame 4-2. V tejto tretine sme gól nedali, super ho dal 1. Tuto môžete vidieť šance, ktoré sme bohužiaľ nepremenili. A tuto môžete vidieť tento gól. Mal som tam dať teraz betón. Škoda. Pozor, lebo nám to tu útočia. Pozor, druhá strana. Aj bohužiaľ dostávame aj tretí gól do siete našej. Začína to byť napínavé. 4-3. Vyhrali sme Buliana, to sme ho aj hneď prehrali. Pozor, dobre, Green. Chytil sa takto pri tej tyčke. Dobre, už nemusím. Poď! Škoda. Carter. Škoda, že to tam neprišiel ešte Lučič na Pearsona. Pearson strieľa. Brankár dobre chytil. Eirov, Lučič, Carter, Pearson. Škoda, nakoniec Grosenič to chytá. Pozor, lebo to protivník ja útočia. Čo ja robím v tej bráne zasa? Dobre, Brown korčuluje. Levis! Škoda, netrafil bránu ešte. Toto bolo zle. Carlson, Hertl zakladajú protiútok. Ešte dobre. Škoda, že náš hráč zlomil hokejku. Shelby
Išiel by do voľného priestoru. Levis sa otáča a zblokovaný strela. Ešte Zikov. Merš strela. Ešte to nemá pod kontrolou brankár. Levis, Zikov strela. Škoda, ešte. Merš, Zikov, Merš. Ja, škoda. Pozor, lebo máme tu protiútok ďalší. A nakoniec je dobre, že z toho nebol gól. Lebo tuto útočí nám tu. Merš! Jaj, škoda. Pozor, ešte Carter! Škoda. Zase to nič chytá. Je to gól! Je to gól na 5-3. Myslím si, že toto by sme už mohli ubrániť. Omylom som to prepol. Škoda, nevadí. Pozor, lebo to utočíme? Tak nie. Pozor, Langloš utočí, ale mocný to chytil. Brown zakladá protiútok, chcel to nahrať na druhú modrú čiaru, ale nakoniec sa to nepodarilo. Carter, Schultz, Levis, chcel to tiež nahrať na druhú stranu, ale nakoniec sa mu to tiež nepodarilo. Emanuelson, Carter, Levis, Clifford, Brown, Levis, Clifford, Levis a je to gól! Krásna spolupráca týchto troch nahraných hráčov. Levis, Brown, super. A Bailey, náš maskot, sa tiež ide utrhnúť z kože ako hráči Los Angeles. To bol pekný gól. 2 minúty 59 do konca tohto nadúpaného zápasu, v ktorom zatiaľ padlo 9 gólov. 6 dostal brankár San Jose a 3 sme dostali my. Škoda, že to neprešlo. Ward. Dobre, že to neprešlo tam. Carter ide. Chcel to nahrať na Lučiča, nakoniec sa mu to nepodarilo. Carlson. Ešte pozor na tento puk. Pozor, ešte není koniec. Nakoniec táto ani nie strela bola zblokovaná. Lučič, Pearson, strela, ale iba do brankára. Zikov. To bol, neviem, kto to teraz bol. Zikov, tuším, nie? Neviem. Lučič, Pearson, škoda. Poďte, ešte dáme nejaký gól. 30 sekúnd do konca. Poďte, ešte dáme jeden gól. Merš! A je to gól! Zikov dáva na 7-3. 13 sekúnd do konca tretej tretiny. Myslím si, že už to ani netreba striedať brankárov. Valentín Zikov dáva gól. Vidíte, tuto už tuším, že druhý gól takýto. 6. a 7. gól, presne takýto istý. Čistý, nič, žiadne postavenie. No tak nakoniec tu máme striedanie brankárov. Som prekvapený, 13 sekúnd do konca a San Jose strieda brankárov. Neviem, či toto by sa v realite stalo, ale je to hra NHL 16. V tej sa môže všetko. Aj toto. Takže máme tu Bully, prehrali sme ho, škoda Lerk. Lerk chcel na druhú, ale sa mu to nepodarilo. Brown zle nahral. Miller, Goodrow, Snap. A je tu koniec, vyhrali sme! Super, takže dúfam, keď sa vám video ľúbilo, nezabudnite dať like, koment a odber. Vidíme sa u druhej epizóde z tejto NHL-ky, takže sa majte. Ešte sa pozrieme, s kým budeme na budúci tento hrať. Rýchlo. Myslím si, neviem, že by to bol s Vancouverom. Je to tak, takže sa majte a čus!